Demontáž vyskakovacieho kľúča určeného pre motorové vozidla Audi, Škoda, Volkswagen, Seat. Nezáleží na tom, či sa jedná o prevedenie s 3 alebo 2 tlačidlami. Otvoríme planžetu kľúča. Kľúč pevne uchytíme z spodnej a vrchnej časti a otláčame od seba. Tým kľúč rozdelíme na 2 časti. V vrchnom obale kľúča sa nachádza imobilizér, planžeta, klb otáčania a otváracie tlačidlo. V spodnej časti sa nachádza doska plošného spoja, tlačidla, a štítok s označením kľúča. Na štítku sa nachádza označenie kľúča, ako aj typ frekvencie kľúča. Je to potrebné pri kúpe nového kľúča s elektronikou. Spodnú časť ďalej demontujeme pomocou umelého páčidla. Obal takto rozdelíme na 2 časti. V kryte sa nachádza batéria, klamp batérie, na doske sa nachádza 2 klampy batérie. Doska plošného spoja je uchytená v kryte pomocou 2 kolíkov, ktoré bývajú zatavené na ich konci. Na opačnej strane dosky plošného spoja sa nachádzajú 3 mikrospínače v závislosti od typy kľúča 2 alebo 3. Vo vrchnej časti obalu kľúča sa nachádza logo značky motorového vozidla, pod ktorým je umiestnená istiaca skrutka. Logo je potrebné vylúpnuť pomocou ostrého predmetu ihly. Následne demontujeme istiacu skrutku. Medzi krytmi sa nachádza spružina, ktorá slúži na vyskakovanie planžety. Kryty pri jeho demontáži a montáži je potrebné proti sebe natáčať. Od sily natočenia krytu, čiže spružiny, závisí následne sila vyskakovania planžety. Spružinu vytáčam v smere otáčania hodinových ručičiek, natáčam proti smeru otáčania hodinových ručičiek. Pružina. Tlačidlo otvárania. Ďalej sa tu nachádza planžeta, klb otáčania a imobilizér. V prípade, že má zákazník poškodený iba obal kľúča, avšak planžeta je v poriadku, je potrebné vybrať zaisťovací kolík, ktorý sa nachádza tu. Zaisťovací kolík jednoducho vybijeme malým vybíjačikom. Tu máme zaisťovací kolík. Takto jednoducho vyberieme planžetu.
Následne zaistovací kolík zaistíme spätne. Kľúč skladáme opačným spôsobom. Vložíme planšetu odotočným klbom. Otváracie tlačidlo. Otváracie tlačidlo má 3 výrezy. Na strane klbu sú protivýrezy na jeho umiestnenie. Rovnako pružina otáčania má po oboch stranách malé zárezy proti ľubovoľnému otáčaniu, aby bolo možné ju natočiť. Kryt som otočil raz proti otáčaniu hodinových ručičiek. Vidím, že planžeta sa otáča slabšie. Urobím ešte jednu otočku. Je to v poriadku. Zaistím pomocou zaistovacej skrutky. Prilepím samolepiace logo. Takto zložený kľúč je pripravený na použitie.